Výnimočný kriminálny seriál, inšpirovaný skutočnými udalosťami, pokračuje. Do vyšetrovania zasahovali minister, Siska, dokonca aj premiér. A tí, ktorí boli spolu na strane zákona, tak vítej do rodiny. Teraz stoja proti sebe. Veľmi sme ti nepomohli. Ján Koleník, Tomáš Maštalír, Zuzana Kanóc, Jiří Bartoška, Kamila Magálová, Maroš Kramár, Táňa Pauhofová, Milan Kňažko. Je mi jedno, koho ste človek. Mal by si ju trochu upratať. Seriál o prepojení mafie na politiku. Druhá séria Za sklom. V utorok o 20:35 na Jojke.